Nachádzame sa pred hradom Klis, ktorý je známy najmä vďaka ságy hry o tróny, ktorú som síce ja nevidela, ale viem, že veľa ľudí ju pozeralo. Parkovanie zatiaľ 0 bodov. Kto si kde uchytí, tam si zaparkuje a veľa aut sa hore úplne ani nedostane, lebo tam je veľmi úzučká cestička. Tak ideme na to, uvidíme, čo to dá. Značenia pred hradom úplne za veľa nestoja a potom nám ide pre auto takáto úzka cestička, nie každé auto sa sem dá. Takže tu máme nejakých mládencov, hello, hello. A táďaľ to sa ide autom. Nedalo sa mi tu auto, takže auto som bola kde odcúvala a ide sa pešo. No, ešte dobre, že som sem tým autom nešla, lebo vidím, že tá cesta je ešte užšia. Tak to teda nie. My sme tam stále na ceste. Také bola čo pekné. Kostol svätého Antona. Klíma mora byť. Klíma musí byť. Teda vyteče systém. No, neviem, čo tu natáčali, ale horor tu mohli natáčať kľudne nejaký horor. Tak, táďaľ to asi cesta nevedie úplne. Ideme pro obaty. Ja sa pozriem s kamerou. Tak konečne závan trošku civilizácie. Kúpime Coca-Colu, ako praví Balkánci. Matička, jedna kotúriča.
som sa dosra... Mám strach z výšok.